Tak ako vždy pred každým vystúpením mám rešpekt, dá sa to nazvať aj ako stres, tréma, toto ako nazýva, ale ja to nazývam tak, asi taký zdravý rešpekt pred tým, aby všetko dopadlo ako má, aby všetko išlo podľa plánov. A ja si myslím, že sa to dneska podarilo, keďže publikum nás sledovalo, počúvalo a neraz sme za tie roky, čo hráme, zažili aj také, kde publikum si riešilo svoje veci, ale tu nás na 100% proste počúvali, sledovali a ja som za to veľmi vďačná a ja pevne verím, že sme im spríjemnili dnešný večer našim rodinným koncertom, keďže som dneska hrála s mojím otcom a s mojou sestrou. Ja som vďačná, že sme tu mohli byť a spríjemňovať dnešný večer a pevne verím, že sa ešte niekedy stretneme s týmito ľuďmi.